Medzi premiérom Pellegrinim a šéfom národniarov Dankom je opäť napätie. Odštartovala to kritika SNS na adresu čerpania eurofondov na ministerstve školstva, ktoré patrí Smeru. Pellegrini národniarom odporúčil, aby sa radšej venovali svojim rezortom, no a na to reagovala SNS takto. Citujem, Pellegrini... Skôr, než sa vyjadrí, by sa mal pozrieť do zrkadla a neklamať. To premiéra rozľútostilo, lebo napísali jeho meno s hrubicou, Pellegrini. Tlačové oddelenie SNS si svoju chybu ale uvedomilo a odkázalo. Opäť citujem. Chápeme, že predseda vlády vníma citlivo, keď dôjde k zámene písmen a namiesto mäkkého sa použije tvrdé. Ospravedlňujeme sa za zámenu a budeme si pamätať, že Pellegrini je správne s mäkkým. No tak... Ako, to je potvorské... Ak je toto humor Slovenskej národnej strany, tak by nás mohli angažovať. Ja oceňujem, že konečne títo vysokí predstavitelia riešia tie problémy, závažné, ktoré ľudí najviac trápia. No. Či Pellegrini alebo Pellegrini. A hlavne neviem, prečo, keby sa človek pozrie do zrkadla, tak by mal hovoriť pravdu. To nejde do hlavy. On okrem tohto ešte sa dopustil takéhoto vyjadrenia, to som si musel opísať, lebo som neveril vlastným očiam. To keď mu neschválili tie nejaké zákony teraz, ano, tak bol nahnevaný na Bugára a na SMK a medzi iným povedal, chcem povedať, že sa môj vzťah k národnostným menšinám na Maďarsku nemení. A teraz buď múdra. Nie, ja sa na Maďarku by som... Ja nikto nevie. Viete, je obrovská škoda, že už tu dlho nebude. Bude strašne chýbať. Užíme si ešte tie 4 mesiace, kým ho máme. Želám mu pevné zdravie. To som len chcel takto. No, veď si užívame...